zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Oho, sa vás ľudia, vítam vás Andy Veľký Pes u ďalšieho videa z hry GTA Online. Ja som síce ešte v singleplayeri a dneska tu máme také malinký bonus z GTA Online za 250 odberateľov plus nejaké to info o GTAčku. A tým bonusom je vlastne to, že si zhrneme, koľko som zarobil peňazí bez toho, že by vôbec to GTAčko hral. Než vyšlo na konzolu PlayStation 5, o konzole PlayStation 5 sa zmiením ešte na hlavnom kanáli v jednom videu, ktoré hneď natočím po tomto, ale toto je pre GTAčkový kanál a proste pohoda, paráda. Ja som zabudol v tom predošlom videu zmieniť, že chcem natáčať Spider-Mana jednotku Marvels až do konca. Bo vidím, že Miles Morales má veľký úspech. A jednotku som jediný youtuber ešte nedotočil celú. Mám tam nejaké 2-3 videá. Však keď sú tam sprostí šokerovia a fiskovia. Dobre. Pokračujeme v GTAčku. Vidím, že za tento mesiac už som nedostal milión a pritom som už GTAčko hral. Myslel som si, že budem ho dostávať ešte stále, lebo nejako ešte nebolo to. Ale mne sa zdá, že ani minulý mesiac už nebol milión. Mi nepribehol. Do minulého mesiaca ešte pohode. Ale tento mesiac už nejako nie. Či už to vyšlo na tú PlayStation 5-ku. Fakt netuším. Tá edícia. GTAčka. Neviem sa o tom moc dočítať, takže mi radšej napíšte do komentára. Ak je to tak, tak potom môžem darmo čakať na ďalší megaflón. Takže mám rovných 9 miliónov 715 dolárov. Nie je to až taký veľký peniaz oproti GTAčku, myslím, v GTA svete, lebo v realite je to dosť veľký peniaz, to nehovorím. A v tom GTAčku teoreticky máme veľké hovno. No tam by sme potrebovali minimálne 100 miliónov na to, aby sme si vedeli niečo veľké kúpiť. Alebo až 500 miliónov, či koľko to Zeddy vypočítal, že potrebujete na jeden update. Ani nie, ale by na všetko, čo je v hre, všetky autá a neviem čo, keď niekto chce, tak potrebuje až toľko peňazí. A to je asi z GTA z online sveta podľa mňa všetko, ja už neviem čo v tom GTAčku točiť, ja veľa som streamoval vtedy na počítači, veľa sme odohrali aj tuto na PlayStation, ale ja fakticky ja neviem čo z toho GTAčka, lebo už to GTAčko má síce updaty, ale nič nové, no. Je to také, že proste nuda. Už ma to nebaví tá hra proste, ale ja si myslím, že niečo si ešte natočiť nejaký gameplay z tej hry môžeme. Ale ja si myslím, že už je to také o ničom, lebo točia to aj iní youtuberi, tie blbosti, a Glachty, ktorý je fakt debil. To musím uznať. A ešte je tu na GTAčko dobrý herný svet, ten je ešte lepší, a Glachty. Ale a ten sa v GTAčku dosť vyzná, je dosť rozumne na tom. Už prekonáva aj Zeddyho. Takže doporučujem, ale takticky pozrite, ja na tom GTAčku už nevidím nič nového. Darmo to update-u. A už je na čase, aby vyšla GTA 6, lebo už je to nuda. A ešte toto ešte vydali aj na konzolu PlayStation 5, tak podľa mňa je to ešte väčšia nuda aj na nových generáciách konzol. To je taký môj názor, dúfam, že za to vás nesklamem. A je na čase, aby keď chceme tento GTA kanál okoreniť viacerým počtom odberov alebo viacerými zliadnutiami, že to GTA 5 nespraví. Áno, natočím aj príbeh z GTA 5 všetko, ale už je na čase, aby vyšla nová hra o tejto tvorby a to není nič inšie ako GTA 6, podľa mňa. Ja viem, že nevyjde na moju generáciu konzol určite,
Čo je dobrá blbosť, na štvorku nevyšlo nové GTAčko, vyjde až na peťku. Ale... keď co, abych si kúpil aspoň aj tú novú konzolu, tak fakticky by mali uvažovať aj nad novým titulom GTAčka. No tá konzola nestojí malé peniaze, takže fakticky, keď co, abych do toho tých 500 litrov dal, tak musí si byť aj GTA 6 k tomu, ale ja to ináč nevidím, proste. Lebo tá konzola okrem tej GTA 6 sa neoplatí a doväčší by bola aspoň na 4 Pro. Ale čo sa týka Rockstarov, oni sú prešpekulovaní, že to je jediná hra, ktorá vyjde rovno na 5. No to je všetko, čo by mohol o tom zmieniť. Proste zarobili sme, to sme ukázali na začiatku, že koľko peňazí len za to, čo nám Rockstary dali. Máme dosť modderov a podobné veci a do hry nepotrebujem. Žiadne hacky, nič. A už mám 10 biliónov len tak. Teda 9. The Diamond Casino and Resort presents a brand new car available. A mal bych 10, keby nemíňal. Dobre, keby som nekupoval Nightclub, už dlhšie tie peniaze padajú. Tak ja si myslím, že už by mal nejaké tie milióny určite. Skorej. Viem si zatočiť. Neviem, že som to točil miliónkrát, ale ma to baví. To točenie kolesa. Prosím prachy, ne žetóny, dobre. Neviem sa štyri žetónov, ani nemíňam, ani nezamíňam za prachy. Ale fakt dobre, no. Lepšie, jak tá auta. Lebo keby mal vyhrať toto auto, tak to je totálna sračka. Neviem, nevyznám sa v tom GTAčku, jak kedysi. Chcel by pôsobiť prvým dohľadom tak. Ale možno, že je to dobré auto. Možno, že som ho zbytočne okomentoval. To mi napíšte, keď tak do komentárov. Píšte mi do tých komentárov. Keď mi to viete na hlavnom kanáli, robte to aj na GTAčkovom. Ja viem, že tu vám tak neodpisujem, tak na hlavnom. A to z toho dôvodu, že ja si málo kedy na ten GTA kanál prepnem. A keď to prepnem väčšinou tam, keď dávam nové video, jak teraz. A nájdem tam 100 komentárov a ja neviem potom, čo mám odpísať na každý, no. A mám pre vás dobrú aj zlú správu. Dobrá je, že sa vráti na scénu séria GTA San Andreas. Zlá, že je to single player. A mám pre vás ešte jednu lepšiu správu, že natočím aj 3 videá z VTLS-ka. Ale áno, podľa dobe, aké to VTLS-ko bude. Neviem kedy. Ja vám ho sľubujem roky, ale fakticky to VTLS-ko ma nebaví tiež. Bo Nice tam síce dáva všelijaké dobré updaty, ale... pre mňa už je aj to VTLS-ko veľká núda. By to chcel nejaký nový titul, novú hru, proste GTA 6 alebo niečo také. Ale... a nie hrať zakopaný starý GTA San Andreas. Dobre, mňa baví GTA San Andreas, je to dobrá hra, nehovorím. Je ten multiplayer je dosť dobrý. Ale... GTA 5 je dobrý aj s onlineom, ale... je tu stále jedna vec, čo mi na tých hrách vadí. A to, že už sú troška zastaralé oproti novším hrám. A proste už by to chcelo tu ten nový titul z tejto série. Asi každý mi dá za pravdu. A čo sa týka VTLS-ka, dobre, obetujem sa, natočím tie 3 videá. To mi za to stojí. Stream z VTLS-ka neurobím kvôli debilom ako TLCZ, ale fakticky videjko môže byť.
A tam všetko asi z tohto videa, ale my dojdeme do cieľa, proste taký malý let's play, kde tá online, kde sme sa previezli len na aute, porozprával som vám. No to je všetko, no. Zatočili sme si s kolesom, to je niečo, aby bolo z toho GTAčka. A som vám oznámil, že bude aj vrtolesko, to som asi oznamovať nemal, no ale dobre. Lebo ešte nemám natočené, ale vrtolesko, prečo ne? Vrtolesko by mohlo byť aj kedykoľvek, ale nemôže byť kedykoľvek. Lady nemá ho čas. A nemá čas na tých debilov, čo tam hrajú. A zabíjajú každého, bez aj toho, kto s nimi nehrá, no. To s tým niečo neurobia. Takže nedá sa tam úplne zakázať zabíjanie, že to ani nechcem. To by už nebolo GTAčko, ale proste aspoň aby nezabíjali len tak tých ľudí. Nech sa zabíjajú medzi sebou, keď ich to baví, ale nie akože aj druhých, to je podľa mňa. Zbytočne ti naseru toho človeka a potom ma nechuť hrať ten server. Tým pádom nájsť prichádza o hráčov. A to sa sťažujú viacerí, nielen jeden hráč. Čo s tým nič sa neurobí? A ja vidím, že oni s tým niečo sa snažia urobiť, ale je to málo. Však není to Minecraft, je to GTAčko, tak čo s tým môžu urobiť, no? Podľa mňa nič. Dobre, tak sa majte a teda sa vás u ďalšieho videa.